primátorka, vážení poslanci a vážení poslanci, milí hostia. Dňa 15. novembra 2014 sa uskutočnili voľby do orgánov samosprávy miesta obce. Pri voľbách do orgánov samosprávy mesta Lučenec pracovala 13-členná mestská volebná komisia. V meste bolo zriadených 7 volebných obvodov, ktorých pracovalo 26 okrskových volebných komisií. Celkom bolo zapísaných 22 709 voličov. Volieb sa zúčastnilo 8 039 voličov, čo predstavuje 35,40% zo zapísaných voličov. Na funkciu primátora mesta Lučenec kandidovali nasledovní kandidáti. Pod poradovým číslom 1 magister Peter Čus, ktorý kandidoval ako nezávislý kandidát a získal 994 platných hlasov. Pod poradovým číslom 2 Vladimír Koška, ktorý kandidoval za politickú stranu Priama demokracia a získal 88 platných hlasov. Pod poradovým číslom 3 doktor Jozef Koravec, ktorý kandidoval ako nezávislý kandidát a získal 612 platných hlasov. Pod poradovým číslom 4 doktor Juraj Pelč, ktorý kandidoval ako nezávislý kandidát a získal 746 platných hlasov. Pod poradovým číslom 5 kandidovala doktorka Alexandra Pivková ako nezávislá kandidátka a získala 4175 platných hlasov. Pod poradovým číslom 6 kandidoval doktor Martin Šebian PhD ako nezávislý kandidát a získal 1280 platných hlasov. Za primátorku mesta Lučenec bola zvolená doktorka Alexandra Pivková, ktorá kandidovala ako nezávislá kandidátka s počtom hlasov 4175. Kandidáti, ktorí boli zvolení za poslancov mestského zastupiteľstva, poradí podľa volebných obvodov a počtu získaných hlasov sú nasledovné. Vo volebnom obvode číslo 1 boli zvolení nasledovní kandidáti. Doktor Zahir Mahmud, ktorý kandidoval za politickú stranu Sloboda a Solidarita a získal 656 platných hlasov. Doktor Martin Šebian, ktorý kandidoval ako nezávislý kandidát a získal 591 platných hlasov. Doktor Rudolf Slivka, ktorý kandidoval za politickú stranu Nová demokracia a získal 431 platných hlasov. Inžinierka Ruth Ošiaková, ktorá kandidovala za Slovenskú národnú stranu a získala 421 platných hlasov. Inžinier architekt Anna Václavíková, ktorá kandidovala ako nezávislá kandidátka, získala 352 platných hlasov. Vo volebnom obvode číslo 2 boli zvolení nasledovní poslanci. Magister Pavol Dasovink, ktorý kandidoval za politickú stranu Nova a získal 518 platných hlasov. Magister Slavomír Olšiak, ktorý kandidoval ako nezávislý kandidát a získal 223 platných hlasov. Vo volebnom obvode číslo 3 boli zvolení nasledovní kandidáti. Juraj Pelč, doktor Juraj Pelč, ktorý kandidoval ako nezávislý kandidát a získal 690 platných hlasov. Magister Branislav Hrdlička, ktorý kandidoval za politickú stranu Nova a získal 535 platných hlasov. Doktor Ondrej Palco, ktorý kandidoval za politickú stranu Moskvy a získal 473 platných hlasov. Inžinier Pavol Balážik, ktorý kandidoval za stranu Zelených a získal 351 platných hlasov. Vo volebnom obvode číslo 4 boli zvolení nasledovní kandidáti. Doktor Vojtech Hlavko, ktorý kandidoval ako nezávislý kandidát a získal 305 platných hlasov. Erika Lorinčíková, ktorá kandidovala za politickú stranu Nova a získala 242 platných hlasov. To bolo všetko vo volebnom obvode číslo 4 a vo volebnom obvode číslo 5 boli zvolení nasledovní kandidáti. Inžinierka Eva Balážová, ktorá kandidovala za politickú stranu Smer sociálna demokracia, získala 372 platných hlasov.
Inžinierka Pretoslava Dedenská, ktorá kandidovala ako nezávislá kandidátka, získala 326 platných hlasov. Doktor Jozef Oravec, ktorý kandidoval ako nezávislý kandidát a získal 309 platných hlasov. Vo volenom obvode číslo 6 boli zvolení nasledovní kandidáti. Doktor Dušan Ilčín, ktorý kandidoval ako nezávislý kandidát a získal 235 platných hlasov. Inžinier Branislav Hámorník, ktorý kandidoval za politickú stranu Smer sociálna demokracia a získal 182 platných hlasov. Inžinier Roman Konečný, ktorý kandidoval za politickú stranu Mosty a získal 174 platných hlasov. A vo volebnom obvode číslo 7 boli zvolení nasledovní poslanci, inžinierka Elena Uličná, ktorá kandidovala ako nezávislá kandidátka a získala 278 platných hlasov. Inžinier Jan Danko, ktorý kandidoval ako nezávislý kandidát a získal 244 platných hlasov. Prví náhradníci podľa volebných obvodov sú nasledovní. Vo volebnom obvode číslo 1 je prvým náhradníkom magistra Andreja Moravčíková, ktorá kandidovala za politickú stranu Nova a získala 337 platných hlasov. Vo volebnom obvode číslo 2 je prvým náhradníkom inžinier Miroslav Barcaj, ktorý kandidoval za politickú stranu Smer sociálna demokracia a získal 196 platných hlasov. Vo volebnom obvode číslo 3 je prvým náhradníkom doktor Vladimír Marko, ktorý kandidoval ako nezávislý kandidát a získal 325 platných hlasov. Vo volebnom obvode číslo 4 je prvým náhradníkom inžinier Pavlo Kalinský, ktorý kandidoval za politickú stranu SDKUD a získal 190 platných hlasov. Vo volebnom obvode číslo 5 je prvým náhradníkom doktor Radovan Konečný, ktorý kandidoval za politickú stranu Mosty a získal 284 platných hlasov. Vo volebnom obvode číslo 6 je prvým náhradníkom magister Vojtech Kováč, ktorý kandidoval za politickú stranu Slobodná solidarita a získal 154 platných hlasov. A vo volebnom obvode číslo 7 je prvým náhradníkom inžinierka Anna Václavíková, ktorá kandidovala ako nezávislá kandidátka, získala 139 platných hlasov. Sľub primátorky mesta Učenec. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti ochraňovať záujmy obce a Slovenskej republiky. Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy budem pri výkone svojej funkcie starostu uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby sme pristúpili k sľubu novozvolených poslancov. Nech sa páči, prečítame mená a poprosím vás, aby ste pristúpili. Poslancov. S
sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca mestského zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Prosím, posaďte sa. Pán magister Pavol Baculík. Sľubujem. Pán inžinier Pavol Balaži. Pán doktor Andrej Balce. Inžinier Jan Danko. Pani inžinierka Kvetoslava Dedinská. Branislav Hámovník. Sľubujem. Pán magister Branislav Hrdlička. Pán doktor Dušan Ilčík. Ďakujem. Pán inžinier Roman Konečný. Pán magister Slavomír Olšiak. Pán
doktor Jozef Oravec. Ďakujem. Pán doktor Juraj Belč. Pán doktor Rudolf Slivka. Vážené dámy, vážení páni, všetci vážení prítomní, dovolte mi, aby som vás srdečne privítala na dnešnom ustanovujúcom zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Lučenci. Vítam poslankyne a poslancov novozvoleného Mestského zastupiteľstva, ako aj poslancov, ktorých sme pozvali z predchádzajúceho volebného obdobia. Taktiež vítam predstaviteľov mestských organizácií, všetkých pracovníkov, vedúcich pracovníkov, ako aj občanov, všetkých prítomných. Po preskúmaní prezenčnej listiny konštatujem, že sa dnešného ustanovujúceho zasadnutia zúčastní nadpolovičná väčšina poslancov, preto v súlade so zákonom o obecnom zriadení, znení skorších predpisov, vyhlasujem zasadnutie za uznášania schopné. Dnešného rokovania ustanovujúceho zastupiteľstva sa ospravedlnila pani Uličná a pani Levinčíková. Navrhujem, aby sa dnešné rokovanie, tak ako ste obdržali aj pozvánky, riadilo nasledovným programom. Máte ho pred sebou, alebo dostali ste ho po slávnostnom otvorení, oboznámení s výsledkami volieb predsedu Mestskej volebnej komisie, po zložení sľubu primátorky mesta a po zložení sľubu vás, poslancov Mestského zastupiteľstva, nasledujeme na pracovný program, schválenie programu, určenie zapisovateľa, overovateľov zápisnice, zostavovateľov uznesenia a skrutátorov. Ďalej to bude slávnostný príhovor primátorky, ďalší bodom bude určenie platu primátorky, ďalší bod návrh na poverenie poslancov Mestského zastupiteľstva v Lučenci za sobášiacich pri občianskych obradoch a určenie miestnosti na uzavretie manželstva pred matričným úradom a ostatný bod záver. Poprosím skrutátorov, aby nám pomohli pri hlasovaní za tento program, pani inžinierku Moricovú a pána doktora Cifera. Dovolte mi teda vás vyzvať, aby ste, ak máte pripomienky, pripomienkovali tento program. Ak nie, pripravili sa na hlasovanie za tento program. Ak nemáte pripomienky, poprosím vás, hlasujeme za znenie tohto programu v takom znení, ako som prečítala, vyhnutím ruky. Takže ďakujem pekne. Je niekto proti? Niekto sa zdržal. Môžem teda konštatovať, že všetci prítomní, ktorí hlasovali, teda 19 poslancov, zahlasovalo za program, ktorým sa budeme riadiť. Ďalší bod programu je určenie zapisovateľa zápisnice a overovateľov zápisnice, takisto ako aj zostavovateľov uznesenia a skrutátorov. Tu vás poprosím vaše návrhy za zostavovateľov uznesení dnešného zastupiteľstva. Novozvolený poslanec, nech sa páči. Ilčík. Pán poslanec Ilčík.
Ďalší návrh. Pán poslanec Vaculík. Za overovateľov zápisnice, prosím vaše návrhy. Lauko. Pán poslanec Lauko. Pán poslanec Omšiak. Ďakujem. Za zapisovateľku navrhujem pani magistru Máriu Sárovú a za skrutátorov navrhujem pani inžinierku Moricovú a pána doktora Cifera. Má niekto nejaký ďalší návrh? Ak nie, pristúpime k hlasovaniu s vyhnutím ruky. Hlasujeme za uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schváľuje za zostavovateľov uznesenia pána poslanca Jurčíka, pána poslanca Vaculíka, za overovateľov zápisnice pána poslanca Lauka a pána poslanca Ošiaka, za zapisovateľku pani magistru Láriu Sárovú a za skrutátorov dnešného zastupiteľstva pána doktora Cifera a pani inžinierku Moricovú. Prosím, hlasujte s dvihnutím ruky. Za 19 poslancov, 18 poslancov, zdržal, je niekto proti? Nikto, zdržal sa hlasovania. Overíme? Dobre, takže máme 19 poslancov za, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie je toto schválené. Nasleduje slávnostný príhovor primátorky. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, vážení prítomní. Srdečne vás vítam na slávnostnom ustanovujúcom zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Lučenci. Stojíme spoločne na prahu nového volebného obdobia a pred nami sú 4 roky práce v prospech rozvoja nášho mesta a jeho občanov. Dovolte mi, aby som novozvolenému poslaneckému zboru zablahoželala k úspešnému zvoleniu. Prajem všetkým veľa zdravia, veľa šťastia a tvorivých síl vo vašich nových funkciách. Pevne verím, že ciele a predsavzatia, s ktorými ste sa uchádzali o priazeň našim občanom, dokážete pretaviť do reálnych skutkov a nesklamať. Prejavenú dôveru mandát, ktorý som dostala ja, primátorka mesta, od občanov nášho mesta, prijímam s veľkou pokorou. Zároveň je to pre mňa veľký záväzok pokračovať v nasledujúcom volebnom období v rozpracovaných projektoch a tiež nesklamať. Takýto jasný výsledok volieb a počet hlasov 4175 je pre mňa veľmi príjemný signál a potvrdenie, že máme na to, aby sme naďalej pokračovali v rozumnom a transparentnom hospodárení. Kontinuálne nadväzujeme na doterajšiu prácu a pracovné úlohy na rozbehnutých projektoch a zabezpečujeme v zmysle prijatých uznesení a platných právnych predpisov všetky činnosti, ktoré nám zákon ukladá. Dôveru, ktorú nám odovzdali občania v komunálnych voľbách, je pre nás veľkou výzvou a zároveň záväzkom do budúcnosti. Mojou snahou bude naďalej riešiť problémy, s ktorými sa každodenne stretávame, riešiť projekty, ktoré prinesú rozvoja pracovné príležitosti. Čaká nás veľa úloh a práce, preto majme spoločne
odvahu a odhodlanie meniť veci k lepšiemu, trpezlivo a rozumne zvládať prekážky a ťažkosti, ktoré nás čakajú. Počas ďalších 4 rokov našu snahu nech menší náš rozum a naša transparentnosť. Nech našu snahu a výsledky našej práce pocítia tak naši obyvatelia, naši občania, ako aj návštevníci nášho mesta. Verím tomu, že máme Radimčenec. Zároveň mi dovolte poďakovať sa aj poslancom mestského zastupiteľstva predchádzajúceho volebného obdobia za ich snahu a prácu vykonanú v prospech mesta i v prospech našich občanov. Vážené dámy, vážení páni, všetko, čo je, či už v našom osobnom živote, v pracovnom živote, alebo v živote spoločnosti cenné, si vyžaduje vynaloženie úsilia, tiež rozumné uvažovanie a tolerantnosť. Preto nech sa naše schopnosti a čas, ktoré venujeme svojej práci, odzrkadlia v realizácii našich spoločných cieľov. Na záver vám prajem v rámci vašich osobných a ďalších pracovných úspechov, hlavne veľa zdravia, počas vianočných sviatkov veľa pokoja a spokojnosti a v novom roku to správne vykročenie pro správnou nohou. Ďakujem pekne. Prechádzame k ďalšiemu bodu. Poprosím pána poslanca Vaculíka, aby pristúpil k rokovaciemu stolu. Vážené poslankyne, vážení poslanci, milí hostia. V bodu programu určenie platu primátorky prechádzame formálne na ustanovujúcom zastupiteľstve. Na základe zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky v obecnom zriadení ustanovujúce zasadnutie mestského zastupiteľstva určuje plat starostu, respektívne primátora. Plat primátorky mesta Lučenec bol naposledný prehodnocovaný v apríli 2014 a schválený uznesením mestského zastupiteľstva v Lučenci číslo 76 z roku 2014 do dňa 29. apríla 2014. Nakoľko za primátorku mesta Lučenec bola na základe výsledkov volieb do orgánov samosprávy obcí uskutočnených dňa 15. novembra 2014 opäť zvolená doktorka Alexandra Pivková, s odvolaním sa na uznesenie mestského zastupiteľstva číslo 76 roku 2014, kde bol jej plat schválený ako primátorke mesta a preto sa navrhuje citovaným uznesením ponechať jej doteraz schválený plat. Dôvodom je skutočnosť, že mestské zastupiteľstvo opätovne prerokuje plat primátorky vo väzbe na ustanovenie paragrafu 3 a paragrafu 4 zákona o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest, podľa ktorého starostovi, respektívne primátorovi, patrí plat, ktorý je súčinom priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v národnom hospodárstve vyčíslené na základe údajov Štatistického úradu Slovenskej republiky za predchádzajúci kalendárny rok a násobku podľa paragrafu 4 odseku 1 alebo násobku podľa paragrafu 4 odseku 7. Dámy poslankyne a páni poslanci, poprosím za hlasovanie uznesenia znení. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci ponecháva platnosti
Uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 76 z roku 2014 od dňa 29. apríla 2014 plat primátorky mesta Hučenec doktorke Alexandre Pivkovej podľa paragrafu 4 odsek 2 zákona číslo 253 z roku 94 zbierky zákona dní neskôrších predpisov s účinnosťou od 1.1.2014 vo výške 2666 eur. Poprosím, keby sme za toto uznesenie hlasovali. Kto je za? Ďakujem. Kto sa zdržal? Kto je proti? Ďakujem. Môžem skonštatovať, že uznesenie o určení platu primátorky sme jednoznačne schválili. Ďakujem. Dovolte mi teda prejsť k ďalšiemu bodu programu a síce návrh na poverenie poslancov Mestského zastupiteľstva v Lučenci za sovášiacich, prvočiarských obradov a určenie miestnosti na uzavretie manželstva pred matričným úradom. Na rokovaní so zástupcami mestských poslaneckých klubov boli navrhnutí a bolo s nimi prerokované títo poslanci, ktorí budú zastupovať mesto Lučenec ako sovášiaci pri občianskych obradoch. Sú to poslanci pani poslankyňa Eva Balážová, pán poslanec Pavol Baculík a pán poslanec Vojtech Lauko. Pýtam sa, či ešte z vás poslancov chce niekto dať ďalší návrh na zaradenie poslancov týmto aktom mesta. Ak nie, budeme teda hlasovať za uznesenie v znení Mestské zastupiteľstvo v Lučenci poveruje s účinnosťou od 11.12.2014 za sobášiacich pri občianskych obradov poslancov Mestského zastupiteľstva v Lučenci pani poslankyňu Evu Balážovú, pána poslanca Pavla Baculíka a pána poslanca Vojtecha Lauku. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Kto je proti? Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Konštatujem, 19 poslancov odsúhlasilo uvedené uznesenie. Posledný bod dnešného nášho ustanovujúceho zastupiteľstva je záver. Dovolte mi teda, vážené dámy, vážení páni, vážení prítomní, aby som vám všetkým poďakovala za účasť, poblahoželala k znovu zvoleniu a k zvoleniu a zaželala vám ešte raz počas vianočných sviatkov naozaj veľa, veľa pohody a do nového roku veľa, veľa zdravia a šťastia a spoločných úspechov. Dovolte mi, aby som vás všetkých, aj našich hostí a všetkých prítomných pozvala aj na slávnostný príbytok do foaje našej opernej siene. Ďakujem. Môžeme skončiť, áno? Miestnosť je obradná sieň mesta Lučenec. Bude to uznesenie. Iné miesto ani v tomto meste nemáme. Dobre? Takže znovu to doplňam pre tých, ktorí... Aby nedošlo k omylu. Miesto, áno, uznesenie to bude. Miestom je vždy miesto obvyklé v zmysle zákona a to je obradná sieň mestského úradu, respektíve mesta Lučenec. Áno? Takže takto bude aj uznesenie koncipované. Má niekto nejaký návrh ešte, keďže sme už ukončili slávnostné ustanovenie a overovatelia takto overia uznesenie? Ak nie, takže nech sa páči, do foaje.